ako najrýchlejší vlak. Prirúti sa a všetko zničí ako lampu prak. Lenže lampu možno opraviť, črepy možno pozbierať. Tu sa bude v bolestiach na radioaktivitu umierať. Krče znútra pošlu všetko preč, no nie krče smiechu, o tom nie je reč. Hnusné častice cez telo prejdú do tela. Posledná časť symfónie života práve doznela. Odšadiaľ hoci kedy ako taký drak prirúti sa bez lutovania atómový mrak. Na čo už bežať, keď nad hlavami spustí sa dážď aj s otravami. Možno hromy, blesky, ale hlavne dážď, čo zmije nekonečný, no posledný plač. Je ešte nutné obliecť protichemický plášť, keď svoj zápas prehral človek ako nenásytný hráč. Mrak prechádza zeme miechov, aby ju očistil od jej neúmyselných hriechov. Chvíľu potrvá, než vykašle to svinstvo, aby vďaka človeku začalo bez človeka nové dejstvo. Odšadiaľ hoci kedy ako taký drak prirúti sa bez lutovania atómový mrak. Na čo už bežať, keď nad hlavami spustí sa dážď aj s otravami. Kto teda spustí očistu skazov? Kto nás vyhubí ako vesmír druhohorných plazov? Kto vypustí ten mrak radioaktivity? Kto sa dopustí tejto poslednej aktivity? Odšadiaľ hoci kedy ako taký drak prirúti sa bez lutovania atómový mrak. Na čo už bežať, keď nad hlavami spustí sa dážď aj s otravami.